Ešte sa vás chcem opýtať, máte poslednú minútu 42 sekúnd, neviem, do akej miery stihneme túto tému prebrať do hĺbky, ale vy chcete, Slovenské hnutie obrody, hrála sa aj vystúpenie z NATO. Myslíte si, že v súčasnej geopolitickej situácii, keď u našich východných susedov zúri vojna, ktorú rozpútalo Rusko, je dobré nad niečím takýmto vôbec uvažovať, vôbec to vysloviť? Určite áno, pretože to vyslovujeme ako slobodní ľudia v slobodnom štáte. Je to náš názor, je to náš postoj a my si vieme predstaviť budúcnosť Slovenskej republiky ako má Rakúsko, Švajčiarsko. A vieme si predstaviť bezpečnostný pás v Európe neutrálnych štátov. Švajčiarsko, Rakúsko, Slovensko a Ukrajina. Dobre, neutralita, áno. A v konečnom dôsledku to bude drahšie pre nás. Prečo si myslíte? Nemyslíte si? Prešli ste si rozpočty neutrálnych štátov v minulých rokoch, aké mali na výdavky na armádu a aké mali výdavky na armádu členské štáty NATO? Len mi príde asi logickejšie byť združený v najsilnejšej obrannej aliancii. A z akého dôvodu? V roku 1930... Vy sa nebojíte Ruska? V roku 1938 nás hodili cez palubu tí istí západní spojenci, ktorých máme dnes, aby nešli do vojny s Hitlerom. Veľká Británia a Francúzsko nás hodili cez palubu. A takto si umyli ruky. A Československo nechali na pospas. Čiže fašizmu a nacizmu. Vy sa tohto obávate Ak to urobili naši západní spojenci vtedy, urobia to aj dnes. Preto hovoríme... Prečo by to spravili? Však sme členským štátom A Severoatlantickej aliancie. prečo to robili vtedy? Viete, prečo to vtedy urobili? Lebo im to vyhovovalo. Však britský predseda vlády vtedy povedal, že hádam Británia nepôjde do vojny kvôli nejakému Československu. Prečo? Prečo by to neurobili aj teraz?